tak raz to muselo prísť, to je proste, život to chcel, tak som to spravil. Nemám ani šajnu. To uvidíme podľa toho, jak sa bude chovať. Jasne. Tak ja si obrovsky vážim, považujem ho za nenormálne inteligentného človeka, pragmatika, je podobný ako ja. Je to nebezpečný nepřítel, ale v svojom srdci je to dobrý človek, hodný človek. Myslím si, že spolieham sa, že je hodný.